Čaute motorajďaci, ozývam sa teraz takto trošku netradične z takejto ručnej ulice a poviem vám, že sa nachádzam pred novootvorenou predajňou a servisom v meste Ružomberok. Keď to trošku nakloníme, tak už zbadáte aj logo. Firma Styx je na trhu už dlhé roky. Začala v pomerne malom mestečku v Ráble a dneska má po Slovensku zaslúžene už 5 pobočiek. Poďme sa teda pozrieť do najnovšej, len pred mesiacom otvorenej predajne v Ružomberku. Tak vás vítam v čerstvých voňavučkých nových priestoroch predajne Styx, tuto pod Tatrami v Ružomberku a pozrieme sa postupne, čo všetko v tejto predajni nájdeme. Ako som spomínal, je to vlastne už 6. pobočka tejto firmy na Slovensku, pretože v Nitre sú 2 a ešte som nespomenul Šaľu, Bratislavu, v Ráble. A samozrejme, teraz sa pozeráme na priestory v Ružomberku. To, čo tu Styx prináša, je značka Vespa. Všetkým asi veľmi dobre známe, talianske legendárne skútre dnes už, aj keď nie zrovna úplne z tej najlacnejšej kategórie. Inak v tejto predajni nájdete absolútne všetko, čo motorkár potrebuje. Oblečie sa tu od hlavy po pety, od prilby až po topánky, teda čižmy. Či už na ceste, či už na turistiku, či na jogurt, alebo aj na enduro. Keď začneme prilbami, je to kompletný sortiment a nájdeme tu viacero značiek. Nolan, Shiro, Vemar, Grex a ešte aj Suomi. Nájdete tu teda od integrály, skutrovej prilby, rôznych cenových kategórií. Myslím, že tu si bude vedieť vybrať každý. Keď preskočíme sem, tak je to samozrejme kufre a výbava na cestovanie. Tu na je sortiment talianskej značky Givi, takže od plastových skútrov, od kufrov na skútra až po veľké cestovné motorky, samozrejme nemôžu chýbať aj linikáče. A ďalej je tu sortiment od Oxfordu, rôzne nepremokavé tašky, ruksaky a aj meká batožina. Takže Oxford a Givi, tu už máme topánky, spomínané značka TCX napríklad, alebo tiež Oxford. Vedľa nájdeme stojan kompletných doplnkov značky Oxford, ktorá vyrába všetko možné na motorky od drobných doplnkov až po spomínané veci na batožinu, vyhrievané rukovete, zámky a všeličo užitočné. Pokiaľ zháňaš oblečenie, tak aj v Styxe v Ružomberku nájdeš všetko možné pre všetky kategórie. Pozeráme sa na acerbis a oblečenie do terénu. No ale samozrejme je tu široká ponuka textilného aj koženého oblečenia od viacerých firiem. Hlavne je to teda Makna a Diffy. Makna má svoje ponuke aj širokú škálu oblečenia na turistiku. Sú to zaujímavé modely s kopou reflexných prvkov, ktoré sú vhodné na cestovné endura. Rovnako tu máme podobné oblečenie od Diffy a vedľa ďalšia značka Oxford. K oblečeniu samozrejme motorkár potrebuje ešte aj rukavice. Five je pomerne veľký výrobca s naozaj širokým spektrom rukavic, takže od ľahkých, vzdušných, endurových, motocrossových až po takéto nejaké odvetrané na leto. Vidím tu aj nejaké dámske farby. Nechybajú príjemné, kožené, odvetrané na leto z kože. No a potom sú tu aj nejaké športové a turistické modely. Five vyrába aj rukavice na zimu, ktoré sme napríklad túto zimu testovali. Keď už si teda oblečený od hlavy po pety, tak samozrejme prichádza čas aj na svoju motorku. Styx ponúka všetky možné doplnky a náhradné diely na motorky, ktoré ponúka aj v ostatných pobočkách. Tieto veci si môžete pozrieť aj na ich webovej stránke a vidíte tam aj sklad, čo sa nachádza v ktorej pobočke. Samozrejme je možné po dohode si veci vyzdvihnúť, pozrieť na stránke, objednať a vyzdvihnúť si ich aj tu. No a k predaju motoriek samozrejme neoddeliteľne patrí aj servis. Tu treba povedať, že keďže je firma novo otvorená, respektíve táto pobočka, tak servis zatiaľ ešte nefunguje v plnej prevádzke.
Momentálne sa čaká na nejaké časti vybavenia, ale mala by to byť otázka už 1-2 týždňov a servis bude plne funkčný a bude pripravený postarať sa o motorky všetkých možných značiek, ktoré si viete len predstaviť. Takže určite sa v Ružomberku zastavte a dohodnite si aj servis pre svojho miláčika. Tak priatelia, ako sami môžete vidieť, pod Tatrami vznikol nový a naozaj pekný showroom naplnený kvalitným tovarom. Je treba povedať, že tá poloha je zaujímavá, pretože na ktorýmkoľvek smerom najbližšia predajňa sa nachádza viac ako 50 km. Takže to bol dobrý krok a verím, že miestni motorkári, ale aj vy, keď pôjdete náhodou okolo, tak sa tu určite zastavte a môžete tu nájsť služby a produkty a servis a náhradné diely firmy, ktorá je na Slovensku dlhé roky etablovaná a je známa tým, že má naozaj spokojných zákazníkov. To hovorím o Styxe, všetci veľmi dobre vieme, že to je zásluha hlavne jeho majiteľa, ale hlavne aj celého jeho tímu. Takže ja som rád, že som vám tieto priestory mohol takto ukázať nerušene už po záverečných hodinách. No a týmto vás chcem aj pozvať sem, či už budete potrebovať niečo pre seba, alebo pre svoju motorku. Myslím si, že z tých sa zaručene pochodíte. Tak vás pozdravujem z Ružomberka a vidíme sa pri ďalších videách. Majte sa pekne.